korporáta a média stráži a pošlite jej svoj hlas mailom na adresu oriesok@rtvs.sk. Stačí napísať názov hry a nezabudnite uviesť svoje meno, adresu a telefónne číslo. Jeden z vás, ktorý sa zapojí do hlasovania, získa ubytovanie a voľný vstup na podujatia festivalu Zázračný oriešok v Piešťanoch, ktorý sa koná od 28. septembra do 1. októbra. Podrobnosti nájdete na webe rtvs.sk. Čítanie z knihy Ivany Dobrakovovej Tokto. Poviedka Rôza. Druhá časť. Pravá bravčová šunka, vykrikoval mu. Pravá bravčová šunka. Zavesená žena sa točila okolo svojej osy. Na špagáte, nad pódium. Muž jej pečiatkoval holý zadok. Obecenstvo sa váľalo o smiechu pod sedadlami. Pravá bravčová šunka. A ty nemáš žiadnych priateľov? A ty nechodíš nikdy von? Pýtala sa Blanka Lúdino po pár mesiacoch spoločného života. Blondi vždy po omrtvi z práce, vždy až po úsmi. Ľudí každý večer sedí pred televízorom a pozerá na eskakovanie hlavných datkov, na prsia, ktoré vyletujú z korníkov, na mladé. This is an ambiance of sort of smoke-filled, whatever it is, and they're all just chilled out in their deck chairs and everything. And that must be similar to...